Som došiel do priestoru, kde bolo, že to nebol kyslík, to bola marihuana na kompletku. A ja som tam prišiel do toho prostredia, zapol som si lampičku a ja som sa učil základy psychológie. Že kde to celé začalo, tak to bolo na strednej škole. Ja som študoval informatiku a programovanie. A jedného dňa som mal možnosť poznať človeka, ktorý ma keby naviedol, že počúval, je tu ešte nejaký ľudský mozog, nejaká myseľ. Začal tak prirovnávať analogicky, že mozog ako počítač. Ma to vtedy tak nadchlo, že som si povedal, že z toho programátora, ITčka, celá rodina ma videla ako budúceho akože ajťáka, babka učiteľka matematiky a Švajčiarsku z rodiny, proste vedci a tak. A ja som povedal, že je psychológia. A to bolo ťažké, lebo to bolo v tom momente 2010 pre mojich rodičov akýby nejaká pseudoveda z Ruska, paveda, až tak to bolo. Až z Ruska dokonca. Áno, to bola ruská paveda a nebol som v ľahkej pozícii a tým, že som študoval ITčko, tak ja som neurobil prvý rok prijímačky na vysokú školu. A bol som doma. A teraz začalo také obdobie, že... Že si nešiel na prijímačky vyslovene. Išiel som, nedostal som sa na prvý rok. OK. Tam boli babi z Gimplu, jednotkáky, čo mali proste naštudovanú filozofiu, biológiu. Jasne. Nedal som to. Takže ešte dokonca si to aj nepotvrdil tej rodine, že... Nepotvrdil som to a bolo ťažké pre mňa, že my sme ti hovorili, bež dám na tú... A bol som sám doma, 18 rokov, odišiel som vtedy do Brna a rok som nosil nábytok, počúvaj. Rok som nosil nábytok na 7. poschodie, som robil, som si zarábal aj brigádnik. OK. Od rána 4:50 budíček, šéf, absolútny kretén, ktorého stále bolela hlava a s ním tráviš celé dni a nosíš nábytok, hej. Došiel sem dom o 6. hodine do prostredia, kde sme bývali asi 4 a z tých 4 ľudí 3 boli každý deň napití a sfajčení. Som došiel do priestoru, kde bolo, že to nebol kyslík, to bola marihuana na kompletku. A ja som tam prišiel do toho prostredia, zapol som si lampičku a ja som sa učil základy psychológie. A vidíš, že v tomto marihuanovom základe takéto semienko začalo kvitnúť, to je neuveriteľné. A rok, a to dal som to a potom som tajne dúfal, že OK, už mám tie prípravné kurzy za sebou. Išiel som na prijímačky, za ten rok som musel dohnať to, čo oni študovali na Gimply. Jasné. Prijímačky, mal som dobrý pocit, vyrozumenie, nedostal som sa. Nedostal som sa. Počúvaj, to je moment, ja by som sa už 6-krát vzdala. A povedala by som si, vesmír mi naznačuje, toto nie je moja cesta. A toto som cítil, len reagoval som emočne, som vyšiel na balkón, s hulákom, aj kričal som, že to proste není možné. Ja som bol v tej emócii, ja som si sadol za komp a 10 prstami som normálne napísal i do e-mailovej adresy. Na Univerzitu Cyrila Metoda som si našiel od dekana, vedúceho fakulty, sekretároch, všetky a ja som im z emócie napísal s gramatickými chybami. Ja rozprávam jak Maďar, hej? Nie, ako Skaličan. Skaličan. Tak ja som im normálne úplne od srdca napísal. Že tie maily mali ten skalický prízvuk, že keď to čítali, tak to tak vnímali. A určite tam cítili aj zahoraštinu. Ja som im 10 proste napísal, že proste toto sa mi stalo, keď ma zoberú, ja budú najlepší študent. Nech mi dajú šancu. Ja som to odoslal. A za týždeň mi došlo vyrozumenie, že som prijatý na vysokú školu. A vtedy som vedel, že toto je game changer. Ja som vedel, že od toho momentu, keď nás tam bolo 50 v triede a mali sme sa naučiť 20 kníh, tak ja som išiel do knižnice a ďalších 40 som si zobral. A to si vedel celé štúdium takto ťahať v tomto entuziazme? To je do dnešného dňa. Myslíš si, že keby si sa dostal jednoduchšie na tú školu a nemusel si nosiť ten nábytok a rok sa niekde mordovať, že keby toto nebolo, tak by si bol priemernejší? A presne o tom to je. Presne, ak si povedal, proste tie ťažké momenty ťa formujú. Tie ťažké momenty ti vytvárajú ten pocit vďačnosti, že si to váži, že tam je ten zápal. No počkaj, preruším ťa, niekomu to môže naštartovať vďačnosť a entuziazmus, niekto sa môže vzdať. Prečo si sa ty rozhodol sa nevzdať? Od toho momentu používam pravidlo, že 3-krát nie, není nie. Keď mi niekto povie 3-krát nie, ja ešte 4-krát a dokážem to ešte spraviť. Prečo? Vieš, to bola kľúčová, toto je absolútny game changer. Ja neviem prečo, ja som to cítil. To je to, že proste, ja keby som sa vždy snažil počúvať, byť autenticky napojený na seba, proste vnímať ten inštinkt. Ja som v 18 rokoch veril, že kde si na pozadí toto cítim, aj keď som mal treba rozpory v rodine, išiel som sám do prostredia, kde sa drogovalo, ja som tam učil, tak to bolo tak niečo silné pre mňa, že ja som bol silnejší ako kvázi podpora rodiny, ako kamarádi, ja sám malá bunka som bol silnejší, aké to bolo ťažké. A to mi dalo, tento ťažký moment mi dal taký základ, že vlastne ja nepotrebujú motiváciu, že 15 rokov.